Nevidím tam ani zombíkov, ani pohyb zatiaľ. Zombici sa možno za chvíľu spávnu. Je tam mŕtvi zombici, sú tam mŕtvi, kámo. Traja, štyria mŕtvi zombici sú Tak tam. to bol, no. Chvíľu pred nami. Ťahneme to? Môžeme to stiahnuť do piče. Je tam typek, utekam za ním. Idem s tebou teda. Naľavo, úplne naľavo, ľavo pri veži, pod so mnou. Idem. Utekám dole. Vyliezol, skočil z ľavej veži dole. Uteká doprava, popri. Vidím ho. Uteká doprava, dobre. Už ma vidí. A som mankán, ale som ho zabil. Som v mankáne. Bolo v stane, ale začal som do neho strieľať. Zabil ma, je stále v tom rohu je. Neverím tomu. Aldek 10. Zabil som ho. Dobre. Preži, ľuď ho a utekaj do piči. Ja som Dvaja boli. Dvaja boli, kámo. Si aj mŕtvi. Nie, zabil som ich. Nice. Obidvoch. Nice, pekne. Super. Zober to, utekaj do piči. Po tých